nevěděl. No ale, a dnes mě dám dolů černošku, aziatku, alebo aspoň siamské dvojičky, tak reálně dostanem depku. Tvoje problémy na moju hlavu. Pozri sa, čo sem chodí mladému. Boha. Aj, to je tak nehygienické. Ale čo má on, čo nemám ja? Povedz, kedy som ja naposledy dostal list s gaťkami? Ale naša vláda má väčšie problémy, Saša. Hej, OK. No, prišli nám na štátny dlh. No, bože, však to sa zase ututle. No jasné, však už som volal Igorovi, aby zvolal tlačovku. Vie výborne odpútať pozornosť. Podľa mňa máme na stole oveľa väčší problém. Milan, my máme vo vláde homosexuála. Abo, nerozumiem logike tvojho kmeňa. Len preto, že dostáva listy s gaťkami, je z neho gej? Aha, a chválil sa tým niekomu? Potešil sa z nich niekedy? Videl ho niekto so ženskou? Pozrel sa niekedy na Mončine kozy? Na Staskinu riť? Alebo na starej archivárky ofačované lítka? Prosím ťa. Vieš, čo to narobí s prieskumami? Keď ľud zistí, že máme vo vláde buzeranta, však v ďalších voľbách nás rozfrckajú na kusy, jak cigáni psa do guláša. Nenadarmo sa hovorí, pes, ktorý šteká, nie je dovarený. Dobre, počkaj, kľud. Nemôžeme nikoho obviniť bez toho, aby sme mu niečo dokázali. Jakže ne? Pokoj, páni, pokoj. Sú aj rafinovanejšie metódy, ako zistiť pravdu.